No tak čo? Vidíš tam niečo? Kedy? Len vydrž. Stojíme tu večnosť, už mi trpnú nohy. Vôbec nič tam nevidím. Ale to hneď nemusí znamenať, to najhoršie. A čo také? Možno, že Mokoš o tom ešte nechce prehovoriť. Zbytočne vyhodené hrivny za kohúta. No aniž robota, Sokol. Ale videl som iné. Si bojovník, Radus. A v živote ťa čakajú ťažké úlohy. Prišiel som sem zistiť, čo neviem. A nie to, čo viem, a každý to vidí. Je pre tebou veľká skúška. Veľmi veľká skúška. Poď, nájdeme si iného žreca. Ochraňuj ich, Mokoš. Nech pre tvoje rozmary neurobí nejakú hlúposť.